Čo dáme páni, moje meno je Sand Games a vítam vás pri dnešnom videjku. Dnešné video bude 10 mojich faktov. Minulé video bolo, neviem, teraz, ale video, ktoré som točil predtým, 10 faktov o mne, hovorili ste ma, že ma to nahovno počuť, lebo som sa ponáhľal, proste som musel čosi vybaviť, tak som rýchlo proste dal koniec úpravy a proste tak mi to zostalo odoslať. Dneska to bude zás 10 faktov o mne. Prvý fakt, mám Xbox 360. Ja? Ne? Xbox 360. Ja ho potom musím zapojiť von. Druhý fakt, ak sa pýtate, prečo som taký rýchly, lebo mám na to iba 10 minút a 50 sekúnd. Takže druhý fakt, mám dve slúchadiek a teraz vás pohodím vybrania. Prvé sú takéto veľké, ja ich nepoužívam, pretože sú pokazené. No, nie sú pokazené, ale na mobil mi sedia a na ničom inom sa to nedá proste poslúchať. Sú veľmi pekné, ako mám s tým problém, dá sa na nich počúvať dobre, len niekedy je počuť viac tá ozvena. To je jediná chyba, keď skypujete, máte aj mikrofón, to je dobre. No, máte tu aj toto na hlasitosť. Dá sa to aj nastaviť na to, ako máte veľkú hlavu alebo malú hlavu. Máte tu dve tieto blbosti na zastrčenie. Zelená je na sluchátka a rúžová je na mikrofón. Druhé slúchadlá sú tieto. Keď hovoríte a niečo počúvate strašne potichu. Jo. Dosť často, keď kliknete do tohto, tak sa urobí ako keby taká bublinka a praskne na 200 bojí. Ale ináč sú strašne dobré počutie. Dobre sú ešte biele, takže keď chcete potajomky niečo pozerať, ešte tu máte aj také tlačítko, keď to štiknete, tak automaticky pesnička. Ja to nejdem ukazovať, lebo by sa mi vyplo nahrávanie a celé by som to musel točiť od znova. A nechce sa. Spoľahlivé slovo. No, nežíme. Dobre, nechce som dať dvakrát strich. Zbieram plechovky Angry Birds, teraz... OK, čo mi sa vybrovalo, to je... Zbieram ich, nemá ich veľa, mám ich asi 3, lebo moja sesternica a sestra ich všetky postrácali. Bebe. To bol tretí fakt. Hej, tretí. Mám zbierku slušných dobrých zbraní a niektorých už pokazených. Mám tu zatiaľ pri ruke do poblížku iba tieto dve zbrane. Toto je samopál, kúpil som si ho minulý rok, nie tento rok. Hej, tento rok na trhu. Guličkovka, lenže som stratil pružinku, tak nefunguje. A ešte aj toto mi zlomil bratranec. Blbo to uvidíte. Ale je zlomené, čo si pri zásobníku. Potom toto som dostal na národky. Je to taká niečo podobná ako nervka, ale ja to nenabíjam a nevystrelím, ale proste robím sám zvuky. Nemám problém si mi tu zvolať. Sú veľmi dobré, ako mám ich dole viac. Niekedy natočím môj setup zbraní, ale toto je 10 faktov o, no skôr také veci, čo rád mám. Keď idem kde je veľmi horúco, chcem mať okuliare, ktoré vypadajú, že mám veľký svek. Šiestý fakt, ale všimol som si, že to nie sú také veľké fakty. Sú to skôr také len pripomienky menšie, ale to je jedno. Najradšej mám modrú. Moja obľúbená farba je modrá. Druhá, to určite všetkých rozosmeje, ale je to fialová, neviem. Vždycky ma s tou fialovou niečo spojovalo.
A hlavne vtedy, keď som sa dozvedel o Purple Guyovi a také o Five Nights at Freddy's, tak vtedy ma to tak začalo spojovať s tou fialou. Tretia je zelená a štvrtá je silver, ale taká lesklá silver, taká chromovaná skôr, ale je to sivá jednoducho. A piatá, taká už nezaujímavá zelená. Ja viem, že modrá sa takomu nepáči vôbec, ale ja držím za Sinisterom, mne sa páči. Modrá je proste naj. K Xboxu mám dva ovládače. Tento je starý, už domlatený tak trocha. A tento je nový, dostal som ho minulý rok. A 8. fakt, mám dve knihy o Minecraftu. Záci Minecraftu a Votrelci z Minecraftu. Obidve sú dobre. Tuto som prečítal asi do polovice a jedna polovica a ešte som prečítal asi 6 stránok potom. A toto som prečítal celé, som to týždeň čítal celý. Oplatilo sa to čítať. Veľmi dobré knižky, obidve. Deviatý fakt je, že moje najobľúbenejšie 3 športy sú prvá vec, parkour. Keď sme boli menší, sme to volali len skákať. Alebo sme si chceli poskákať po lavičkách, proste povedali sme, buď ideme na námestie sa povoziť, šli sme proste na bicykloch, išli sme robiť parkour, alebo sme povedali, že ideme skákať. A asi si moja mama myslela, že idem do suseda skákať. Čo? No, a teraz normálne poviem, idem skákať parkour a ona mi povie OK. Ale túto dobu, keďže je zima, už nič nemám robiť, tak sa buď učím, buď hrám Xbox, alebo som na mobile a natáčam videá. No, druhý najobľúbenejší šport je, viete čo, ja to poviem, je to volejbal, vybíjana, ale neviem, obidva miesta, vyhýbať sa aj házať, obidvo je dobré. Moc ste na tomto na... Asi je lepšie, keď mňa viac vidíte. No, a tretí už tak nezaujímavý šport, ako všetci ho majú radi, ale ja už moc nie, ale aspoň na tom treťom mieste je to futbal. A 10. a zároveň posledný fakt, nikdy keď som mal plechovku z nejakej Pepsi alebo Coly, som vždycky polovicu vylial a druhú som vypil, alebo som vypil polovicu a to som proste hodil do koša. Tak toto bolo všetkých 10 faktov, dúfam, že sa vám video páčilo. Teraz už nebojte sa, nebude zlý zvuk, budete ma počuť lepšie, hudba nebudem nejak moc dobre počuť a ešte sa predom ospravedlňujem, že bude asi v menších týchto, jak sa to volá. Proste bude to asi v 240p. Neviem prečo, vždycky som mal 480p, raz som mal normálne 720p, ja neviem prečo, 720p som mal. Iba raz, ale to video bolo také blbé, tam som proste len hovoril, že proste po tou šatkou a ani ma nebolo počuť. Proste som hovoril a takto ma bolo počuť. Čo sa mi jaba? Takto ma bolo počuť. Čakaj. Takto ma bolo počuť. Tak ma proste bolo počuť. Ak ste ma úplne blbo počuli, tak som hovoril, že tak ma bolo počuť, keď som bol ináč blízko pred kamerou, ale mal som 720p a krásne to bolo. Tak, majte sa nové cigánske mora. Čau! Wow.